že som prišla teda miesto doktorky Karasovej, som doktorka Juráčková z Trenčína a chcem vám vyrozprávať príbeh Emky. Emka pochádza teda, mala negatívnu rodinnú anamnézu. V osobnej anamnéze bola narodená spontánne, záhlavím. Poporodná adaptácia bola bez ťažkostí. Jediné, čo tam bolo, teda bola hyperbilirubinémia v pásme sledovania. Už pri narodení v sakrálnej oblasti bol tumorózny útvar veľkosti 5x5 cm so širokou spodinou, pričom kožný kryt bol neporušený. Bolo vykonané sonografické vyšetrenie mozgu, ktoré bolo s normálnym nálezom. V neurologickom náleze bola frustná hypotónia a hypotrofia ľavej dolnej končatiny. Sonografický screening obličiek potvrdil hypotóniu dutého systému. Hneď po narodení, vlastne na tretí deň, sme zrealizovali CT vyšetrenie s defektom v sakrálnej kosti, s otvoreným kanálom a vyčnievajúcou septovanou kolekciou. Bolo vyslovené podozrenie na myolokélu. Dieťa bolo preložené na kliniku detskej chirurgie do Bratislavy, kde bolo odporúčené sledovanie. Vo veku 6 mesiacov bolo dieťa znova prijaté na kliniku detskej chirurgie, kde teda bola zrealizovaná magnetická rezonancia LS chrbtice s potvrdením lumbosakrálneho dysrafizmu so syndromom priputanej miechy, s hydromyelokélou, diastemieliou, v podstate s intradurálnym lipomom. Bol odporučený zákrok operačný vo veku 12 mesiacov, teda v tom období, keď tam dieťa bolo hospitalizované, bolo tam vo veku 6 mesiacov. Medzi tým sa dostalo na našu kliniku pre neprospievanie. Počas hospitalizácie bola potvrdená infekcia močových ciest. Už pri sonografii obličiek bola viditeľná hydronefróza s obostranným megaureterom 2. a 3. stupňa. Doteraz vlastne bez záznamu v dokumentácii. Po preliečení močovej infekcie sme zrealizovali ascendentnú cystografiu, kde bol nález takéhoto obojstranného vezikorenálneho refluxu 4. a 5. stupňa. Dieťa teda podstúpilo vo veku 12 mesiacov operačný zákrok s eliberáciou miechy. V neurologickom náleze pretrvávala chaba parapareza dolných končatín s dextrarotáciou ľavej dolnej končatiny. V podstate pooperačne aj neurogénny močový mechúr so sekundárnym refluxom 4. a 5. stupňa. Dieťa sa dostalo do starostlivosti viacerých odborných ambulancií. V podstate je sledované urológom, kde je odporúčaná vlastne anticholinergická liečba. Dieťa je 5-6 krát denne cievkované. Pravidelne má realizované urodynamické vyšetrenie. Scintigrafia obličiek bola realizovaná s dobrou tubulárnou sekréciou bez obštrukcie. Pri cystografii teda bol nižší stupeň refluxu. Čo sa týka nefrologickej starostlivosti, tam je dieťa pravidelne teda sledované, je na dlhodobej antibiotickej profilaxii a imunostimulačnej liečbe. Sú tam realizované pravidelné kontroly moču a sonografie s normálnym nálezom pri liečbe a pri tej katetrizácii. Čo sa týka chirurgickej liečby alebo starostlivosti, teda dieťa má realizovanú magnetickú rezonanciu ročne, s tým, že poslednú rezonanciu malo robenú v októbri, s tým, že teda je tam stacionárny nález, sú prítomné fibroadhezívne zmeny, bez známok lipómu, bez kraniokaudálny rozmer je stacionárny. V neurologickom náleze teda pretrváva chaba parapareza dolných končatín s prevahou vpravo. Dieťa samostatne chodí, psychický vývoj odpovedá veku, je v starostlivosti logopéda, navštevuje materskú školu na 4 hodiny denne, absolvuje pravidelnú rehabilitáciu. Čo sa týka ortopedickej starostlivosti, dieťa podstúpilo operačný zákrok, uvoľnenie kontraktúry musculus tricepsure, s tým, že teda na noc používa nočnú polohovaciu dlahu, ortopedickú obuv. Takže starostlivosť o takéhoto pacienta je multidisciplinárna, v podstate vyžaduje spoluprácu týchto odborníkov všetkých, je medziodborová a teda dôležitá pre tohto pacienta. My by sme chceli poukázať aj na sociálnu problematiku v tejto kazuistike. V podstate rodina musí riešiť aj finančnú stránku.
Tuto je znázornený vlastne príjem rodiny. Ten príjem rodiny je hlavne teda z platu otca, rodičovského príspevku. Dieťa už tento rok bude mať 6 rokov, takže už matka bude poberávať opatrovateľský príspevok. Dostávajú príspevok na ortézu. V podstate sú tu uvedené výdaje, ale v tých výdajoch nie sú uvedené výdaje špeciálne na jemku, na jej lieky, pomôcky a na rehabilitáciu. V podstate už len z tohto, čo je tu rozpísané, dieťa je vlastne 6-krát denne cievkované s tým, že poisťovňa hradí 4 kusy cievok za deň, ale oni použijú vlastne minimálne 6, čiže to je o 60 cievok za deň, ktoré si rodičia vlastne musia uhradiť. Takisto teda dieťa rehabilituje a keď teda chodia denne rehabilitovať takisto do súkromného centra, tak je to teda nadštandardné a teda vyžaduje to tiež nejakú finančný pre nich teda problém. Vzhľadom teda na toto, tak hľadá táto rodina vlastne riešenie, ako získať tieto financie. Jedna vec je teda sociálna pomoc. Dieťa tým, že má paraparezu dolných končatín, je cievkované, tak vlastne vyžaduje jednak prepravu. To znamená, teraz, keď bolo malé, tak v podstate sa vozí v kočíku. Ona samostatne prejde asi 50-100 metrov, takže na krátke vzdialenosti používajú kočík, ale na teda dlhšiu prepravu používajú vozidla, auto teda vlastné, s tým, že teda požiadali Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny o príspevok, teda chceli parkovací preukaz a teda ešte možno aj nejaký príspevok na benzín. V podstate toto je jedno z tých rozhodnutí, ktoré vlastne im bolo dodané, teda, že vlastne uvedené nevyhoveli a nepriznali jej peňažný príspevok na kompenzáciu zvýšených výdavkov súvisiacich so zabezpečením prevádzky osobného motorového vozidla. V podstate rodičia sa od roku 2014 v podstate stále píšu na tú sociálku s tým, že každý rok im príde takéto isté odôvodnenie. V podstate aj odvolania píšu a stále teda nedospeli k ničomu, chcú obyčajný parkovací preukaz. S tým teda, že oni to odôvodňujú jednak tou prepravou a jednak tým, že dieťa je katetrizované, tak dieťa vyžaduje teda isté podmienky na to, aby mohlo byť katetrizované, s tým, že musí byť zachovaná istá intimita toho dieťaťa. No a odpoveďou vlastne na toto v tom vyjadrení je, že s použitím kočíka je možné maloletu premiestniť k vozidlu verejnej hromadnej dopravy. S pomocou 2 osôb je možné nastúpiť s kočíkom do vozidla. S tým, že katetrizáciu je možné plánovať a vykonať mimo prostriedkov verejnej hromadnej dopravy, preto nemožno potvrdiť, že potreba katetrizácia znemožňuje prepravu prostriedkami verejnej hromadnej dopravy. To znamená, že mamička, keď chodí na pravidelné kontroly, bývajú v Trenčine a na kontroly chodia do Ilavy alebo do Martina, tak mala by teda chodiť kočíkom nejakému vláku, autobusu, mala by ísť vždy v sprievode druhej osoby, mala by si to naplánovať tak, aby stihla všetku tú kontrolu za 3 hodiny do ďalšej katetrizácie. Takže v podstate doteraz im 3-krát, v podstate ani tento rok už 4-krát im nebolo ten parkovací preukaz priznaný a chcú teda parkovací preukaz, nežiadali ani motorové vozidlo. Takže aký zdroj finančných príjmov má takáto rodina? Jednak je to teda ten príjem otca, je to rodičovský príspevok, kompenzačný príspevok na ortézu, v tomto prípade naša MK má len ZTP preukaz. No a vlastne väčšina tých rodín s takýmto zdravotne znevýhodnenými deťmi je odkázaná na tú náhradnú formu finančných príjmov, ako sú 2% z dane, alebo cez nadácie Dobrý aniel srdce pre deti, alebo teda rôzne iné, ktoré nie sú vymenované. Táto rodina teda prijíma teda tú finančnú podporu z tých 2% z dane. Takže záverom by som povedala, že v podstate ak chcú rodičia, aby bolo pre ich deti, aby deťom bola poskytnutá čo najlepšia starostlivosť a chcú pre ňu tú najlepšiu rehabilitáciu a zaplatiť všetko, ako chcú sa poriadne postarať o to dieťa, tak proste musia si hľadať tieto náhradné formy financií. Ďakujem za pozornosť.